Tanec a spev v podaní detského súboru Valšátko z Holíča otvoril program v poradí už 4. ročníka holíckych folklórnych slávností. Konali sa v sobotu 3. mája pod organizátorskou taktovkou občianskeho združenia Folklórny súbor Valša. Spolu s desiatkami návštevníkov podujatie svojou účasťou podporila aj dvojica hostí. Prítomným sa prihovorila poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a v mene mesta Holíč odovzdala pozdravy prednostka mestského úradu Jana Jurkovičová. Medzinárodný festival bol opäť prehliadkou folklóru z obidvoch strán rieky Moravy. Vo vyše trojhodinovom programe sa predstavilo 7 folklórnych súborov a skupín z Holíča, Záhoria i okolitého regiónu. Po vystúpení členov folklórneho súboru Dubina z Hodonína sa na pódiu predstavili členovia folklórnych skupín Kýčer z Turej Lúky a Kbelan, ktorá v tomto roku oslávi 45. výročie svojho pôsobenia. Vďačné obecenstvo potleskom odmenilo aj vystúpenia tých najmenších, deti z folklórneho súboru Valšátko, detského folklórneho súboru Šandorfiánek z Prieval i detského folklórneho súboru Kornička z Trenčína. Som veľmi rada, že to, čo sme všetko pred týmito folklórnymi slávnosťami urobili, nebolo zbytočné. Podarilo sa nám pozvať 5 veľmi dobrých súborov. Nehovorím, že sme ešte tam boli aj my a naše deti, Valšátka. Boli to kvalitné súbory a bolo to i vidieť na prítomných, ktorí prišli medzi nás, že boli spokojní. Potlesk, to bolo to najväčšie ocenenie našej práce. A verte, že nás to veľmi na srdiečku hrialo. Na holíckej prehliadke folklóru sa dvomi vstupmi predstavil aj domáci folklórny súbor Valša. Ako jeden z účinkujúcich sa zároveň zhostil neľahkej úlohy zorganizovať a pripraviť už po štvrtýkrát tento folklórny festival. Vždy, keď začíname takýto folklórny festival pripravovať, to je tá hlavná myšlienka, že odkiaľ to zobrať. To všetko je v nás, to, čo chceme ľuďom dať, ale to iné zohnať je veľmi ťažké. V prvom rade by som chcela poďakovať nášmu mestu, nášmu pánu primátorovi, ktorý už štvrtý rok nám pomáha, aby sa nám tieto krásne folklórne slávnosti podarili pripraviť. Ale máme i druhých sponzorov a je ich viacej a sú to aj takí stáli. Ja im prostredníctvom Vyvaru veľmi pekne ďakujem. Folklórny súbor Valša rozdáva radosť svojim spevom a tancom už od roku 2010. Pod vedením spoluzakladateľky a vedúcej Nadeždy Vachovej absolvoval viacero vystúpení na rôznych prehliadkach folklórnych súborov, kultúrnych, spoločenských a iných podujatiach. S cieľom zachovávania našich ľudových tradícií by vo svojom stále sa rozrastajúcom kolektíve radi privítali ďalších nadšencov. Mesto Holíč je veľké mesto. Tu tradície folklóru od začiatku boli. Ja som ich teda začínala prežívať ešte svojich 25 rokoch cez semenársky štátny majetok. Aj tieto naše ďalšie dievčatá boli už vtedy niekde registrované a bolo to stále v nás. A čakali sme, kedy príde tá doba a tu sa niečo také urobí. Ďakujem pani Vachovej, že to urobila. Ale veľmi, veľmi by som sa potešila, keby prišli mladí Holíčania. Nemusia byť úplne mladí, aj takí mladí ako sme my, ale aj malé detičky, rodičia, aby sme do povedomia tejto generácie mohli tú generáciu, čo bola pred nami, ešte viacej vštepovať. Tak touto cestou by som pozývala medzi nás nových členov, nové členky, nové detičky. Sme na Kolárovej a stretávame sa dvakrát do týždňa. Všetci budete vítaní.